pocit ukázať, že napriek všetkému majú svoju kvalitu. Pekný hokejový podvečer, zdravíme vás z Bratislavy, z hlavného mesta Slovenska, kde o malú chvíľočku budeme sledovať duel 52. záverečného kola základnej časti Tipsligy medzi Slovanom Bratislava a Liptovským Mikulášom. Pre hostí z Liptova sa týmto duelom končí aktuálna sezóna, pretože mužstvo trénera Antona Tomka je beznádejne posledné na 13. mieste, doteraz s 35 bodmi. No a keďže Detva, ktorá je aktuálne 12. má tých bodov 48, ten rozdiel je jasný, tak Liptáci, pre nich sa sezóna končí od 12. po 7. miesto, tam budú týmy bojovať ešte o postup do play-off. 7. a 8. miesto, to sú pozície pre týmy, ktoré si môžu zahrať nadstavbu, no a 1. a 6. tým, tí už v tejto chvíli majú play-off jasné. Slovan ako aktuálne druhé mužstvo tabuľky, jasné, že si teda vyraďovačku zahrá. Po dnešku je otázne, či Slovan pôjde do tej ďalšej časti z prvej alebo z druhej pozície, keďže Banská Bystrica má 99 bodov a Slovan 97. Poďme sa pozrieť, ako nastúpia obe mužstva. Tak Liptovský Mikuláš prešiel v posledných dňoch výpredajom a už aj do dnešného súboja nastupuje s veľmi obmedzenou zostavou. Kapičák, Melna, to je zostava brankárov, Sebastian Dropa, Mezovský, Michal Roman, Božoň, Smutný, Nemec, obranné formácie, no a v útoku Rudolf Huna, Tamáši, Michalík, Vybíral, Piatka, Oško, Nechaj, Uhrík, Halúška, Nespala, Lištiak, Anton Tomko ako hlavný tréner mužstva Liptovského Mikuláša. Do zostavy Slovana sa vracia viacero hokejistov, ktorí v posledných dňoch či týždňoch mali výpadok. Jedným z nich brankár Barry Brast, ktorý opäť teda naskočí do základnej zostavy. Rovnako tak obrane Brett Carson, Patrik Pačík, Andrej Mesároš, Martin Štajnok, Jiří Kučný, Šedivý a Petráš. To je zostava v obrane. Respektíve Šimon Petráš je pripravený ako 13. útočník. Abdul Zigo Pance, Bondra, Saint-Pierre, Urbánek, Viedenský, Kytnár, Žitný, Natoušek, Puliš, Sloboda, štvrtý útok Slovana a Roman Stantien pripravený ako tréner mužstva bratislavského Slovana. Keď sa pozrieme na vzájomné zápasy Slovana a Liptovského Mikuláša v tejto sezóne, tak ten posledný, ktorý sa hral 10. januára, vyhral Slovan na Liptove 5-2. Predtým doma sa vytrápili Belasi s Liptákmi, pretože potrebovali na zdolanie svojho súpera až samostatné nájazdy. Rozhodol vtedy Jindřich Abdul. 15. septembra sa stretli na Liptove takisto, Slovan vtedy vyhral 3-1. Takže všetky tri doterajšie zápasy v prospech favorita. Slovan pochopiteľne dnes obrovským favoritom. Hrá nie len o to, aby pokoril 100-bodovú hranicu, ale možno získal aj prvé miesto pred koncom základnej časti. Viac štatistík, čísel a faktov si povieme po znení slovenskej hymny. Vypočujeme si štátnu hymnu Slovenskej republiky. Slovan nastupuje do dnešného zápasu bez svojho kapitána Michala Sersena, ktorý má menšiu výrozu a radšej si teda dáva pauzičku, ale nahradil ho teda Brett Carson. Tento, do tejto chvíle nastúpil iba na jeden zápas a okamžite sa zranil Vladimír Goga, Gábor Juhas, hlavní rozhodcovia Martin Krajčík, Arnold Šoltes a Kočiarovi. A tento moment bude naozaj výnimočný, pretože páni spolu s nami všetkými sa Pánovi Pausovi chcú poďakovať za dlhé roky podpory, za spoločnosti
spoločnosť Countdown pre slovenský hokej. Toto je posledný zápas, ktorý pán Paulus zažije tu na týchto tribúnach ako prezident spoločnosti Countdown Slovensko. A my... No, ešte pred začiatkom poďakovanie jednomu z hlavných partnerov slovenského hokeja. Na ľade vidíme aj Miroslava Šatana, ten drží ten dres. Odovzdá ho zástupcovi spoločnosti Kaufland. Miro Šatan, veľká ikona, legenda slovenského hokeja, ale aj bratislavského Slovana. Jeho pamätná tabula a dres číslom 18 visia pod strechou haly Ondreja Nepelu. Takto teda opäť už v pozícii prezidenta Slovenského zväzu ľadového hokeja sa Miro na chvíľočku objavil na ľade. A my už sa môžeme venovať súboju medzi Slovanom a Liptovským Mikulášom. Tak ako som povedal, v týme domácich chýba Sersen, vracia sa Carson, rovnako tak aj Andrej Mesároš, ktorý niekoľko zápasov pauzoval. V ofenzíve rovnako tak Radovan Puliš a Tomáš Matoušek opäť zaradený do týmu. A zranenie si naopak doliečuje Joe Basarába, takže taká trochu kombinovaná zostava bratislavského Slovana. Napriek tomu favorit je jednoznačne jasný a tým je tým z hlavného mesta. Tak, ešte pár pekných slov. Všetko, zapriete všetkého dobrého pre slovenský hokej a slovenskú reprezentáciu. Pekné, milé gesto. No a poďme sa už teda venovať súboju medzi Slovanom a Liptovským Mikulášom. Liptáci nastupujú, ako som to povedal, vo veľmi alternovanej zostave, pretože počas posledných dní ten menoslovy obrovský. Bratia dvojičky Hunovci odišli do Popradu. Marcel Petrán a Mária Kurali do Zvolena. Alexander Zalibin, brankár do Detvy. Martin Kryška do Banskej Bystrice, Jakub Sukel ešte predtým do Košíc, Alexander Nikulin do Tutto Hockey. Takže ten výpredaj bol skutočne veľký, ale na druhej strane aj pochopiteľný tým, pre ktorý sa končí sezóna 21. februára. V tejto sezóne sa nevypadáva, tak mal možnosť uvoľniť hráčov, tak aj spravil. V tejto chvíli sa začal na zápas bratislavský Slovan proti Liptovskému Mikulášu. Liptáci úspešnejší na úvod, ale veľmi rýchlo odozdávajú puk. Do vlastnej obranej tretiny si poňu prikorčil Valzigo. Dobreho, teraz odblokovala obrana, ale na druhej strane opäť Zigo vybojoval puk v súboji so Sebastianom Dropom. Pance. Snažil sa nájsť Ziga, nedostal to však presne na palicu. Domáci útočník Patrik Balčík padá, bude sa hrať prvá presilová hra hneď po 31 sekundách. Prerušená hra. Domáci si zahrajú presilovú hru, ideálny, môže to byť ideálny začiatok pre tým z hlavného mesta. Na trestnú lavicu si už odišiel sadnúť s číslom 23 Alex Tamáši. Jedenský Kytnár a spolu s nimi Sampier, Urbánek. To je štvorica útočníkov a Eduard Čedivý. Tak znie kompletná formácia bratislavského Slovana na túto presilovku. Kytnár síce Bully prehral, ale na chvíľočku sa zdalo, že viedenský puk získa. Liptáci majú príležitosť na to, aby sa oslobodili z vlastnej obranej tretiny. To sa im aj darí. A nielen, že sa oslobodili, ale získavajú aj cenné sekundy. V nedalekej blízkosti brankára Brasta. Teraz už ale puk pod kontrolou domácich. Sampier ho prenechal Šedivému. Naspäť na kanadského útočníka, ktorý pred pár zápasmi odohral duel číslo 1000 vo svojej kariére. Oslavil ho tu na domácom ľade Slovana Bratislava. Šedivý, Sampier. Posúva na Kytnára, ten na Viedenského, rýchla výmena puku. Naspäť na Sampiera, Šedivý na modrej. Urbánek bude strieľať prvý gól! Krásna súhra, rýchla výmena puku medzi domácimi hokejistami. Prihrávka na Jakuba Urbánka, ktorý otvára v skóre. Druhá minúta, Slovan vyhráva 1-0. Ideálny začiatok, ešte raz si to poďme pozrieť. Výmena puku z pravého krídla na modrú čiaru. Následne prihrávka na ľavú stranu, kde čakal voľný Urbánek, pripravený s náprahom. No a
10. gól pre Jakuba Urbánka, 17. bod zaznamenáva tento 20-ročný rodák z Martina, ktorý prišiel do Bratislavy. Pred touto sezónou minule pôsobil nielen v týme Slovenskej 20-ky, ale aj v rodnom Martine, či už v juniorskom týme, alebo následne medzi seniormi. 5 zápasov odohral za Martin aj v tomto ročníku. Je to jeho 43. zápas, 10. gól, 7. asistencia. Slovan vyhráva vďaka gólu Jakuba Urbánka, 1-0. Rečie zaplnené tribúny si pýtajú okamžite ďalší gól pre Slovan. Môže byť prvá tretina, plus minus aj už konečnou štáciou. Ak by náhodou Slovan strelil 5 či 6 gólov, tak zvyšok zápasu môžu dohrať Belasi v pokojnom duchu. Predsa len síl budú potrebovať v sezóne ešte dosť. Je tu ďalšia príležitosť. Jedenský nabíjal pred bránku, ale žiadne ohrozenie pre brankára hosti tam teraz nevzniklo. Pretože Slovan bude pokračovať už v nedeľu ďalším zápasom, ako som už spomínal, pre Liptákov je tento duel posledný v tomto ročníku. Žitného propagačná strela, s ňou brankára Kapičák nemal najmenší problém. Zahrá si na druhej strane aj Brast. Zohráva cez Matouška, ten však o puk prišiel, ale je tam ešte Kučný. Puliš nedokázal spracovať náročnú prihrávku, Matoušek sa však dral za pukom, ale v obkolesení dvoch Liptákov on prišiel. Nespala. Toto bola Malina pre Brasta, ktorý okamžite rozohral. Sloboda. Puk prišiel, ešte tam obetavo sa hodil šedivý, ale nedokázal zachytiť túto strelu. To sa naopak podarilo brankárovi Brastovi, ktorý vyrazil puk a už si ho našiel Abdul. Na druhej strane Zigo. Pekne si to hádže Tomáš Zigo a ohrozil brankára Kapičáka. Teraz Žiga Pance takmer zachytil puk, ale Liptáci môžu zaútočiť. Tamáši pekne sa zbavil Patrika Bačíka a aj vystrelil tesne vedľa ľavej žrtky brankára Brasta. Liptovský Mikuláš dnes nastupuje s viacerými košikármi, mladými hokejistami, ktorí získavajú cenné skúsenosti. Útočník Rudolf Huna pri nich vyzerá pre niektorých možno aj ako otec. Celá keď sa pozrieme na tú súpisku Liptovského Mikuláša, tak už spomínaný Rudolf Huna, veľký veterán. Tu si pozrieme tú útočnú akciu a snahu Liptovského Mikuláša. Posledné nahodenie na brankára Brasta, ktorý radšej na malú chvíľočku zachytil puk a dáva tak priestor Liptákom na prestriedanie a potenciálne zaútočenie. Vhadzuje sa v útočnom pásme hostujúceho mužstva. Tak Rudolf Huna, 39-ročný veterán. A pri aktuálnom týme a pobyte hráčov na ľade jediný 30-tník, ktorý vlastne je v týme Liptovského Mikuláša. Bondra. Opuk prišiel. No ale môže ho opäť získať. Urbánek sa mu ukazuje pred bránkou. Nedostal teraz prihrávku. Bondra dobre zabojoval. Súboj s Nemcom. Mesároš. Na druhej strane Štajnok, jeho strela, pohotový zákrok brankára Kapičáka. Šedivý mierí za pukom, zakázané uvoľnenie by sa totiž nepískalo, musel hrať Viedenský. Naspäť na Šedivého. Čaká, ktorý zo spoluhráčov sa mu ukáže, chcel adresovať puk Viedenskému, ale tá prihrávka nebola ideálne presná, bol tam však teč, takže zakázané uvoľnenie sa nemohlo pískať, hra pokračuje. Je tu priestor na to, aby Liptáci zaútočili, ale už ten sekundový náznak breaku je okamžite preč.
Hruška zatiahol puk do útočného pásma, ale rýchlo on ho prišiel a radšej odchádza striedať. Kučný. Slovanisti držia teraz puk za vlastnou bránkou, takisto počkajú, kým naskočia čerstvé síly. Matoušek, Puliš a Sloboda, štvrtý útok Bratislavčanov. Puliš pekne pristavil puk Matouškovi. Stále Matoušek, ktorý využíva svoju robustnú postavu, ťažko ho odstaviť od puku a dokázal sa natlačiť aj do strely, hoci z ťažkého úhla, ale puk predsa len prešiel ku Kapičákovi. Matoušek opäť teraz dobre zapracoval na modrej čiare. Sloboda. Spoločne s Bačíkom, proti ním Nespala a Roman. Puliš chcel posunúť Slobodovi, ale Radovan Puliš na druhý krát si popuk prišiel sám. Opäť bývalý útočník, ktorý minulé sezóne žiaril v drese Detvy, teraz v drese Slovana. Mačík. Bojoval puk pre Matouška, ktorý ho však len nahodil do útočnej tretiny a odchádza striedať, tak tempo hry po tej úvodnej presilovke sa trošku upokojilo. Dalo sa to asi aj očakávať, že slovanisti sa nebudú zbesilo naháňať za jednou útočnou akciou za sebou. A na druhej strane Liptáci, tí budú radi, ak odohrajú tento duel dôstojne a pokúsia sa možno streliť nejaký gólik dva. Uvidíme, aký priebeh si pre nás pripraví jedno aj druhé mužstvo. Zatiaľ platí stav po odohratí 8 minút. Slovan vyhráva nad Liptovským Mikulášom 1-0. Už v druhej minúte sa presadil počas presilovej hry Jakub Urbánek. Propagačná strela na bra stále, aspoň sme zistili, že Berry je v domácej bránke. Vybíral. Toto už vyzerá o niečo nádejnejšie a znovu musel byť v strehu kanadský bránkár, rodák zo Swan River, Abdul. Pridlhá prihrávka na Panceho. Zigo nezachytil puk, ale Šedivý k nemu dobre dokorčuloval. Napriek tomu Liptáci už môžu pomýšľať na útočnú snahu. Toško posunul dopredu na piatku. No ale pobyt Liptovského Mikuláša v útočnej tretine bol iba symbolický. A tak Urbánek takýmto spôsobom nahodil, Bozon však zachytil. Prihral však Vondrovi. Saint-Pierre bol medzi kruhmi, ale nedostal ideálne prihrávku na palicu a tak na druhej strane je tu nechaj. A poslal navštívenku do Prastovej Lapačky. Reklamná prestávka. V dnešnom zápase vidíme v týme Liptovského Mikuláša viacerých hráčov, ktorí sú mileniáli, či už je to Tomáš Bozoň, obránca, ktorý má 19 rokov, Sebastian Dropa. Tu sa pozeráme na akciu a pokus Adama Nechaja, ten je ročník 98, 21-ročný útočník, Sebastian Dropa, 18-ročný chlapec, syn Ivana Dropu, ročník 2001. No a Jakub Nespala, takisto 2000, hráč s číslom 88. A ešte treba spomenúť aj Markusa Michalíka, aktuálne najmladší hráč na ľadovej ploche, košikár, 17-ročný junior, 9. mája 2002 oslavuje narodeniny, takže počas, na začiatku majstrovstiev sveta, ktoré tento rok štartujú vo Švajčiarsku 8. mája, deň potom oslaví svoje 18. narodeniny. Bondra. Dobrého odporujú Roman od puku. Slovanisti však nadalej môžu pomýšľať na útočnú snahu. Urbánek posunul Bačíkovi. Slovanisti z hĺbky vlastnej obranej tretiny budú zakladať ďalšiu útočnú snahu, ale Patrik Bačík sa teraz zamotal a znova musia Belasi sa pokúšať rozbiť ten obranný val. Je jasná stratégia Liptákov, tí sa nebudú určite nikam veľmi hnať a najmä pozorná defenzíva. Tak
to určite tréner Anton Tomko prizvukoval svojim zverencom. Teraz veľká šanca na to, aby sa Nespala dostal do breakovej situácie, ale v poslednej chvíli mu tam jeden z hráčov Slovana ešte vložil hokejku a pripravil ho takto možnosť zrútiť sa samostatne na Beryho Brasta. Na druhej strane Mesáraž na útočnom výlete. Brankár Matej Kapičák zasahovať nemyslel. To je takisto jeden z mileniál, narodený 8. novembra 2000 v Dolnom Kubíne. Je to pre ňoho druhý zápas medzi seniormi. Nespala. Aspoň takto vyhodil puk. No a ďalšiu točnú snahu Slovana začína Sloboda. Naberá rýchlosť. Kapičák zasahovať nemusel. Tamáši zaviedol puk do útočnej tretiny. Na druhej strane mal Rudolfa Hunu, ale ku kapitánovi hosti sa nedostal. Puk, no a tak šedivý počká na svojich spoluhráčov, kým sa mu zoradia, pripravia na ďalšiu útočnú snahu Sloboda. Opäť treba pochváliť Liptákov, ktorí na vlastnej modrej stoja pripravení a zachytávajú tieto útočné snahy Slovana. Zatiaľ to nie je žiadna dominancia domácich. Matoušek. Piatka na dvakrát dokázal oslobodiť svoje mužstvo, ale futbalovou terminológiou je to momentálne taký medzi 16-kový boj o stredné pásmo. Striel ako šafránu, Abdul. Točí sa točí prihrávaná Abdula. Pri ňom je vybíral a pomerne tvrdo ho atakuje Patrik Bačík, však stále drží puk, hľadá komu prihrať, snažil sa to poslať pred bránku, kde bol pripravený Pance a spoločne s ním aj Abdul, ale už musia domáci sa rýchlo vrátiť naspäť. Oško. Škoda teraz, že neprihral na stred, na druhú stranu, kde Michal Roman sa mu ukazoval v dobrej pozícii. Strela od modrej, vybíral ešte, zachytil puk. No ale v obkolesení dvojice Slovanistov, on prišiel a tak ho vyváža Zigo, Abdul. A narážačkou Mantinel sa pokusil prihrať Zigovi, ten ešte chvíľu bojoval puk, ale napokon on ho prišiel, vybíral. Urbánek. Toňo Mesároš, ale píska sa offside. Už sa Andrej Mesároš chcel dostať do dobrej streleckej pozície, ale rozhodcovský hvist ho zastavil. Poďme ešte raz pozrieť na momenty, ktoré aspoň ako tak trošku zatiaľ mohli zaujať. Po tom úvodnom gole strela od modrej čiary, s ktorou si poradil hostujúci brankár Kapičák. Na druhej strane nechaj si nenechal puk na hokejke a tak toho poslal Brastovi do lapačky. Malá pikuška v týme Liptovského Mikuláša, náhradným brankárom je Jaroslav Melna, ktorý pôsobí akurát tak doteraz v jeho kariére v tretej lige v drese Liptovského Mikuláša. A teraz pozor na túto akciu, pretože Slovan mal veľkú príležitosť na to, aby strelil druhý gól, konkrétne Urbánek v tesnej blízkosti dorážal pokus, ale nad Kapičákovú bránku. Ešte Bondra s Urbánkom. Bondra sa snažil nájsť Saint-Pierre medzi kruhmi, ale dobre tam zapracovala obrana Liptákov. Štajnoch.
Je sám proti presile, Bondra na modrej zachytáva. Puk prišiel. Kytnár. Po ňom Jedenský. Bolo to však do plných. No a aby som sa vrátil k tej pôvodnej myšlienke, tak Jaroslav Melná, ktorý normálne v svojom bežnom živote je zamestnaný, tak je to taký príbeh ako z NHL, uvidíme, či sa náhodou nedostane do bránky, aby vo veku 37 rokov si zachytal v najvyššej slovenskej súťaži. Naposledy sa mu to podarilo v roku 2006, alebo v sezóne 2006-2007, kedy sa dostal na 6 zápasov, takisto v drese Liptovského Mikuláša. Mal vtedy priemer 4,48 gólu na zápas, 88,8% úspešnosť zákrokov. Odvtedy pôsobí v 3. lige, ako teda v B-čku Liptovského Mikuláša. Takto v samom závere sezóny už domáce dueli s Michalovcami zohrieval striedačku. Teraz teda aj v zápase so Slovanom. Zovský. Rozohráva spoza bránky. Liptáci striedali, ale dali si pozor na to, aby neboli šiesti v hre. Tamáši prenechal Hudovi. Jeho strela bola zblokovaná. Ešte tam bojuje hostujúci kapitán. Dobre to zvládol proti Marekovi Slobodovi. Bačík. Pekne vysunul Slobodu. Kapičákov zákrok aj opakovaný. Naďalej Sloboda. Teraz Slovanisti si trošku nerozumeli, ale dokázali ešte zachytiť pásmo, konkrétne Carson. Ten nastupuje iba na svoj druhý zápas v drese Slovana. Bitka v rohu Kloziska opuk, vydaloval ho domáci Puliš. Nemal však komu, Štajnok si chcel nakorčulovať do dobrej pozície, ale nedostal ideálnu prihrávku. Sloboda na druhej strane, voľný Mesároš, napokon sa dostal puk Matoušku, jeho strela Kapičáková lapačka. Poďme si ešte raz pozrieť útočnú snahu domáceho Slovana zo strelou Matouška. Sároš sa takto na neho pozrel, že skôr čakal on prihrávku. Fred Carson nastúpil na svoj jediný doterajší zápas na Troch kráľov 6. januára. Tedy hneď pri svojom prvom striedaní z prvej strely dokázal dosiahnuť gól. No nebolo to kvázi ani z prvej strely, pretože puk sa vtedy od neho obtrel, ale skončil bránke počas presilovej hry. A tu vidíme prerušenie, pretože bude treba spraviť menšiu úpravu ľadu. Diera, tak okamžite treba absolútne pochopiteľne ju zaceliť. No ale je príjemných 14 stupňov vonku, polke alebo už koncom februára, takisto po zime ani chýru, ani slichu. Ľadári budú musieť viac mraziť. Pozerali na hostujúcu striedačku, ktorej aj šéfuje Anton Tomko. Jedným z košikárov v zostave Liptákov je aj Maroš Piatka, ale nenechajte sa zmiasť, neomladol, mal nejaké zranenie tváre, pretože Maroš Piatka je jeden z najskúsenejších hráčov Liptovského Mikuláša, má 29 rokov, takže u neho ten košík je spôsobený zdravotným dôvodom a nie tým, že by na to nemal dostatočný vek, aby mohol hrať už s klasickým krytom tváre. Všetko, len to najlepšie. Zdravíčko, šťastie, vás, dobrajú. Mamina, tatino, mladý muž, všetko najlepšie.
Abdul. Stále drží puk pred brankou Žigapance. Dobré príležitosti, nedokázal však prepasírovať puk do siete, aby strelil druhý gól svojho mužstva. Abdul, Zigo, naspäť na Abdula, nedostal ideálnu prihrávku, ale ešte zachytil pásmo, nahadzuje od modrej čiary, tečovaný puk, ktorý končí v rohu kloziska, našiel si ho Tomáš Zigo. Pod kolesení piatku a ešte jedného protihráča, krásnym spôsobom sa dostal do zakončenia, gól, 2-0. Tomáš Zigo, ktorý bol hákovaný, už tam bola avizovaná presilová hra, jeden z protihráčov na ňom zanechal hokejku, ale Tomáš Zigo potvrdzuje, že má fantastickú formu v tejto sezóne a len tak ľahko ho nikto a nič nezastaví. A 4 minúty a 51 sekúnd pred koncom strieľa druhý gól, tu si to ešte raz môžeme pozrieť ako piatka, na ňom nechal hokejku zakliesnená. Tomášovi Zigovi ten teraz s dvomi hokejkami dokázal streliť gól na 2-0. A vďaka tomuto zásahu Tomáš Zigo dosahuje pre neho v jeho bodovo životnej sezóne 46. bod a 26. gól. Nechaj prenechal puk Prešedivého, sám ho chcel ešte získať, ale domáci obranca mal k nemu bližšie, Bondra. Opustil hraciu plochu, jeden z fanúšikov ho nachádza, pekný suvenír. Pohľad na Jakuba Urbánka, autora úvodného gólu tohto zápasu. Mikuláš. Slovan po jeho strele zo 77. sekundy viedol 1-0. Tomáš Zigo v čase 15:09 pridáva druhý gól. Hybridný icing, ktorý využíva Bondra. Sa obtočí okolo dropu, sám pritom spadol a tak môže pokračovať opäť bitka o puk v rohu kloziska, úspešnejšia pre Liptákov, Nechaj. Burík sa mu ukazoval na druhej strane, Nechaj sám zatiaľ ťaha a aj ohrozil brankára Brasta. Burík, križovaný Kučným. Stále snaha hostujúcich hokejistov niečo vymyslieť vo svojom útočnom pásme. Slovanisti preukázali svoju silu, skúsenosť a kvalitu. Veľmi rýchlo sa opäť zmocnili puku a Kučný počká, kým mu dostriedajú spoluhráči. Žitný sa ukazuje vpredu na autoše modré. Teraz na neho smerovala prihrávka, ale nedokázali ju dobre spracovať a tak na druhej strane nespala. Oško spoločne s Lišťakom sa snažili ešte udržať a zachytiť pásmo v blízkosti Brasta, to sa im nepodarilo. Bačík. Opäť môžeme povedať, že nikam sa neponáhľa, počká, kým sa prestriedajú hokejisti na ľadovej ploche. Kriedenský. Mesároč si vypýtal puk, ale nedostal ho ideálne. Šikovne mu tam vložil Rudolf Huna a hokejku do tej prihrávky. Štajno. Nachádza slobodu. Ale takýmto spôsobom nahodil. Kapičák sa takisto zapojil do rozohrávky. Chýba teraz už v základoch Liptákov. Kapičákov zákrok po strele Štajnocha. Matoušek, ďalšia strela, opäť vypadol puk Kapičákovi z lapačky, Púliš sa snaží dorážať. Teraz to ustali hostia. Štajno. Už vytlačený do strednej tretiny, dobre tam zapracoval Markus Michalík. Štajno. Poďme Pance. Pekne sa uvoľňuje, dostáva sa už do blízkosti. Bránky hostiúceho mužstva, opäť Žigapance. Mesároš má
Matoušek prenecháva na Puliša. Ten v súboji s Mezovským. Rudolf Huna si prišiel po puk a vyváža ho do útočnej tretiny. Opäť Huna pred bránkou má piatku, ustal tento súboj Huna, snaží sa nájsť piatku a na neho smerovala prihrávka. Na poslednej chvíli tam ešte Mesároš vložil svoju hokejku, odchádza teraz striedať, Abdul sa rúti sám na Kapičáka, gól! 3-0! 66 sekúnd pred koncom úvodnej tretiny sa do listiny strelcov zapisuje aj Jindži Abdul po ojedinelej snahe Liptákov zautočiť. Nechali voľného Jindřicha Abdula na útočnej modrej čiare a to sa v tejto sezóne neopláca. Abdul preukázal svoje zakončovateľské schopnosti. Takýmto spôsobom si vychutnal brankára Kapičáka. Po jeho strele už vyhráva Slovan 3-0 pre Jindřicha Abdula, ktorý takisto má životnú sezónu 57. bod, pretože už má asistenciu na ten Zigo gól a 20. presný zásah v tejto sezóne. To všetko v 48 dueloch. Všetko odsúhlasil aj Freddie Mercury. Posledná minúta úvodnej tretiny, Slovan vyhráva 3-0. Jasne dominuje aj v tomto súboji. Viac menej to bolo iba asi, alebo je to stále len otázka skóre, ako veľmi sa bude domácim chcieť a koľko gólov sa im bude chcieť nasúkať svojmu súperovi. Abdul. Tance. Týmto spôsobom spoza bránky sa snažilo hroziť hostujúceho bránkára. No a bude zaujímavé sledovať, či sa náhodou aj Melona nedostane do bránky. Bol by to určite veľký príbeh. Nechaj. Posledných 20 sekúnd, snaha Liptákov aspoň ohroziť bránkára Brasta, ale keďže striedajú počas hry, tak nič také nenastane. Ale predsa len bude môcť. Slovan totiž jeden zo slovanistov zbytočne fauloval. Štyria hráči Slovana v obranom pásme, oproti ním bol iba Nechaj, ale ako si to Urbánkovi nedalo a ten si povedal, že ja ho tu len tak nenechám a pošlo mu radšej k ľadu. 11 sekúnd pred koncom úvodnej tretiny, tak slovanisti budú hrať štvorici a Liptáci si zahrajú presilovú hru. Ideálna príležitosť pre zverencov trenera Antona Tomka, aby strelili kontaktný gól a zaradovali sa. Či už majú teraz na to teda 11 sekúnd, alebo následne budú začínať prostrednú časť presilovou hrou. Čas 19.49, vylúčený hráč Slovana Bratislava Rudolf Huna, strela od modrej a dobrý zákrok brankára Brasta. Viac sa už v úvodnej 20 minútovke neudeje. Slovan ju vyhral 3-0. Záverečná strela prišla z Nechajovej hokejky, no ale podstatná informácia po goloch Jakuba Urbánka, Tomáša Ziga a Jindřicha Abdula. Vyhráva bratislavský Slovan nad Liptovským Mikulášom 3-0. 13-8 vyhral na streli, na goli teda 3-0. Druhá tretina sa začne približne o 17 minút.
aktuálnom vývoji súboja medzi Slovanom a Liptovským Mikulášom a Detvou a Banskou Bystricou, keď Slovan vyhráva 3-0 a Detva zatiaľ prekvapujúco gólom Ladislava Ščurka zarezáva Banskú Bystricu 1-0, tak Slovan by sa stal víťazom základnej časti. Respektíve ešte pred nadstavbou, mal by 100 bodov, ale musíme počkať ešte, predsa len Banskej Bystrici. Banská Bystrica má pred sebou 40 minút a tam sa môže v tom zápase ešte všeličo vstať. Bratislava nič iné ako víťazstvo domáceho Slovana sa neočakáva. Slovan hrá proti beznádejne poslednému Liptovskému Mikulášu, pre ktorého sa končí sezóna. Je teda jasné, že je iba otázkou skóre, koľko tento súboj skončí. Napokon všetko to potvrdil už začiatok zápasu, presilová hra po 30 sekundách a úvodný gól Jakuba Urbanka. 1-0 takýmto spôsobom využil presílovú hru, plynula 77. sekunda. V nasledujúcich sekundách a minútach to bol skôr taký rybníkový hokej, žiadne veľké tempo, slovanisti sa nemali kam ponáhľať. No ale keď už to v 16. minúte prestalo, aby Tomáš Ziga takýmto spôsobom sa uvoľnil, dostal sa do ideálnej streleckej príležitosti a 26. gólom tejto sezóne zvýšil na 2-0. No aby to nebolo málo, tak v čase 18.55 jeho útočná dvojička Jindřich Abdul podal, že OK, tak keď dal gol môj brácha hokejový, prečo by som mal ostať v pozadí, ja na bráku, brácha na mne. A tak Jindřich Abdul strelil gol na 3-0. Jeho brácha hokejový mu síce nenabíjal, nabil mu Eduard Šedivý, ale podstatná informácia, že Slovan vyhráva 3-0. Ale začiatok prostredného dejstva môže patriť hokejistom z Liptovského Mikuláša, pretože budú hrať ešte minútu a 50 sekúnd presilovú hru. Na trestnú lavicu si už sadol Jakub Urbánek, ktorý sa v samom závere úvodného dejstva previnil nedovoleným bránením. No a po tomto treste tak majú príležitosť hostia na využitie presilovej hry. Prvá presilovka pre Liptákov, slovanisti tú svoju jedinú okamžite využili gólom Urbánka. Môžeme si povedať, že Liptovský Mikuláš v presilovkách v tejto sezóne nejak extra vôbec nežiari. 10,81% využitie presiloviek. Slovanisti majú 17% úspešnosť v početných výhodách. Bojová porada Liptákov. Nádej nechýba kapitán Rudolf Huna, najskúsenejší hokejista v týme trenera Antona Tomka, veterán 39-ročný, ostrieľaný viacerými európskymi súťažami. Spolu s ním aj Alex Tamaši, ktorý prehral buly. V tejto chvíli sa začala prostredná tretina zápasu medzi Slovanom a Liptovským Mikulášom. Veľká príležitosť a Brasa musel vytiahnuť. Tamaši na druhý krát, opäť sa dostáva k strele, zblokovaný pokus. Liptáci tak začínajú dobre túto presilovú hru. Okamžite sa po tom, čo síce prehrali úvodné buly, snažili dostať do zakončenia. Brázd vyťahol dva dobré zákroky. Alex Tamáši sa postavil pred hostujúceho brankára a snažil sa ho prekonať, čo sa mu zatiaľ nepodarilo. Ale určite je to prísľub pre hokejistov Liptovského Mikuláša. Čím viac budú strieľať, tak tým väčšia šanca na to, že jedenkrát to predsa len za Brasta spadne. No teraz traja Liptovci si zavadzali tak trochu za bránkou a takmer to využil Marek Viedenský. Už sa vracia pôvodom center, ale v dnešnom súboji a už aj v posledných súbojoch bratislavského Slovana hráč, ktorý nastupuje na krídle. Pomôcť svojim spoluhráčom. Vybíral, ale prišiel opuk a tak Kytnár ho môže vyviesť. Viedenský sa mu ukazuje na krídle. Kytnár chcel vystreliť a hrá to po prípade na dorážku. Tu je príležitosť na break. Vybíral, takmer prepasíroval puk, ale veľmi dobre tam zasiahol obranca Bačík. Vybíral. Roman. Ty sa teraz dokázali už usadiť v pásme. Strela od Modreja. Pred Brastom si tam pripravil puk, vybíral, ale nedokázal tečovať a následne ani vystreliť. Viac menej on ho len pristavil sám sebe, ale viac sa mu už nepodarilo. Roman ešte drží pásmo. Opäť Roman pri puku. Nechaj. A ďalšia príležitosť pre Liptákov. Vybíral, zas bol sám pred Brastom. Nestrieľal, chcel ešte prihrávať.
mohol skúšať prekvapiť domáceho golmana. Opäť úraduje Barry Brass 7 sekúnd pred koncom vylúčenia Jakuba Urbánka. Veľmi dobré pasáže teraz od hokejistov Liptovského Mikuláša. Viacere strely na domácu bránu. Tu sa pozeráme na Barryho Brassa, ktorý potvrdzuje svoje kvality. Takto skrotil tú poslednú príležitosť po Romanovom nahodení. A 7 sekúnd ešte majú Liptáci na to, aby sa dokázali presadiť a využiť početnú výhodu. Slovan však vyhral Bully Mesároš. Odpaluje popri Mantinelli. A ešte tam ale predsa len hostia dobre zapracovali a zachytili puk. Ale už Slovanisti v plnom počte. Urbánek už čakal na prihrávku v stredovom kruhu. Vrátil sa teraz na vlastnú modru. Mesároš, Urbánek. Dobre ho zastavil dropa. Nechaj, nahádzuje na Brasta. Ten pristavil puk pre Mesároša. Steinoch sa vybral na útočný výlet, ale bude sa musieť rýchlo vrátiť späť, pretože Mikulášania pripravený, ale dobre zapracoval teraz aj Abdul. Tlačí sa do koncovky Inži Abdul. Naďalej drží puk na svojej hokejke. Stále platí toto konštatovanie, pekná individuálna práca teraz v podaní českého útočníka. Slovan bude môcť pokračovať v ďalšom nátlaku, pretože Liptáci sa oslobodili len takýmto spôsobom na zakázané uvoľnenie. Sa pozeráme na Jindřicha Kučného, obrancu, ktorý prišiel do Slovana najskôr ako výpomoc v rámci zranenia obrancu Carsona, Jiřího Kučného, pardon, ktorý mal pôvodne podpísanú zmluvu na mesiac, ale osvedčil sa, tak zostal v Slovane a navyše ešte potom, čo aj odišiel Matiaš Podlipník, tak Jiří Kučný dohrá sezónu v bratislavskom Slovane. Čedivý, jeho nahodenie. Kapičák vyrazil puk a ešte slovanisti Bondra. Sampier prenechal Bondrovi, ten sa ocitol v blízkosti hostujúceho bránkara, iba tak jemne ťukol do puku, ale ten išiel mimo tri žrotky bránkara Kapičáka. Urbánek, jeho strela žrotka. Horná žrotka zazvonila po strele Jakuba Urbánka. Ten je pri chuti už v prvej tretine, potom čo strelil úvodný gól, mal ďalšie príležitosti a teraz opäť ohrozil hostujúceho bránkára. Týmto spôsobom vypálil švihom. Horná žrtka zachránila brankára Mateja Kapičáka. Viedenský posunul na Žitného. Pre bránku je voľný. Kytnár dostáva puk, aj ho tečoval. Kapičák sa už pozeral, či je prekonaný, ale dokázal betónmi vyraziť pred seba. Na druhej strane Huna. Pekná prihrávka na Michalíka. Markus Michalík príležitosti, opäť žrtka. A ešte ďalšia strela. Tak teraz šance na jedné na druhej strane a dvakrát zneli žrtky. Dobre zapracoval. Vyváža puk cez Viedenského. Ale toho odstavil Michal Roman. A sám zatiaľ ťahá puk. Pekná prihrávka, veľká príležitosť. Veľmi dobrý zákrok Brasta proti Lišťakovi. Liptáci sa ale výrazne osmelili v prostrednej tretine. Už mali množstvo príležitostí na to, aby strelili svoj úvodný gól v tomto súboji. Lišťak. Vaný Matouškom ustal ten súboj, nechaj. Mesároš, Sloboda. Neprezná prihrávka, po tento puk si prišiel Nespala. Matoušek, Štajnoch prenechal Mesárošovi. Sloboda. Do jazdy Pulišovi. Na druhej strane má Matouška, ten dostal prihrávku, ale musel ju spracovávať. Puliš. Zachytil a tak vybíral, trieli za pukom, ale bližšie k nemu má brankár Brast, rozohrávaca Steinocha. Teraz to zvládli slovanisti absolútne v pohode, ale
Puliš to v pohode rozhodne urobil. Je tu príležitosť pre Vybírala. Škoda, že nepotiahol, hoci nemal rýchlosť, ale táto spätná prihrávka na Oška bola zbytočná. Matoušek. Bol faulovaný. A tak si Slovan zahrá ďalšiu presilovú hru. Brast už odchádza na striedačku. Slovanisti tak môžu teraz v šestici zaútočiť. Zigo. Stále Tomáš Zigo. Božon ho dobre odblokoval a v tejto chvíli prerušili hostia Mezovským hru. Na trestnú lavicu sa odoberie jeden z Liptákov. Slovan bude hrať presilovú hru. Len pripomínam, tú prvú okamžite využil na otvárací gól Jakub Urbánek. Poďme si ešte raz podrieť veľké príležitosti. Najskôr Urbánková žrtka. No a na druhej strane o pár sekúnd na to opäť sa rozozvúčala kovová konštrukcia bránky. Takto Liptáci potiahli útočnú akciu. Veľmi pekným spôsobom si nakorčuloval Markus Michalík do príležitosti. Dokázal prekonať Brasta, ale nie. Jeho bránku, respektíve žrtku, ktorá zastavila pokus mladého útočníka. Tak naďalej budeme čakať na úvodného strelca. Markus Michalík mohol dosiahnuť na svoj premiérový seniorský gól vekom stále junior, 17-ročný chlapec, ktorý však už v tejto sezóne dostal príležitosť a odohral 21 zápasov v drese Liptovského Mikuláša. Štárková strela od Modrej, Zigo, Abdu. Sárošová strela od Modrej, opäť konštrukcia bránky. Abdul. Karol Štajnoch. Pred ním tam Zigo sa snažil zachytiť puk. Ten teraz opustil hraciu plochu. 20 sekúnd z presilovej hry domáceho mužstva za nami. Slovan stále vyhráva nad Liptovským Mikulášom 3-0. Sport.sk. Žijeme športom. Slovanisti budú začínať až od brankára Brasta, potom čo Liptáci dokázali odpáliť puk za domácu bránku. Vesároš, Paňom Štajnoch, najazdy Abdulovi. Vesároš na Modrej však nedokázal zachytiť túto spätnú prihrávku. Liptáci zatiaľ dobre bránia. A opäť pri puku hostujúci hráči, Lištiak to teraz spravil lišiacky. Nazbieral cenné sekundičky. Tamáši odovzdáva puk až k Brastovi. Ten rozohráva o mantinelce z Abdula. Na druhej strane sa mu ukazoval nakorčilovaný Pance. Nedostal však presnú prihrávku na palicu a tak Mesároš spoločne s Abdulom. Ale Slovanisti nemôžu hrať, pretože Pance striedal a bol v útočnom pásme. Abdul už takisto odchádza na hrácku lavicu. Dobre sa bránia Liptáci. Už on 30 sekúnd zostáva k tomu, aby sa nadal vrátil vylúčený Vladimír Vybíral. Urbánek. Viedenský posúva po mantinely na Saint-Pierre. Necháva Kytnárovi, po ňom Šedivý. Urbánek. Z prvnej pozície pre malou chvíľou trafil žrodku. Teraz bolestivo napálil Smutného. Šedivý. Viedenský. Traja proti dvom. Na akciách Kytnárovo zakončenie, ale vedľa Kapičákovej bránky. Liptovský Mikuláš už hrá v petici, Vybíral je naspäť na ľadovej plochu a môže sa zapojiť do útočnej akcie. Od Nechaja však nedostal presnú prihrávku. A tak je tu priestor na to, aby zautočil Slovan. Saint-Pierre prenechoval Slobodovi, ten sa dral dopredu, ale mal proti sebe hneď dvojicu protihráčov, tí ho odzbrojili. Smutný. Lišťák. Matoušek teraz poslal Nechaja tvrdým spôsobom k ľadovej ploche, ale všetko bolo dovolené.
ďalší súboj pri mantinelli Jakub Nemec a ocitol na rade. Ale teraz pri puku s číslom 71, takisto jeden z mladíkov v drese Liptovského Mikuláša, Sloboda. Šedivého bomba zo stredového kruhu. Puliš. A ďalej Radovan Puliš backendovým spôsobom ohrozil hostujúceho brankára. Carson. A gól! Patrí Bačík vystrelil od modrej čiary. Slovan vyhráva 4-0. Trošku ústavánka teraz podaní hokejistov Slovana, ktorí si prihrávali, až Brad Carson posunul puk na svoju obranu dvojičku v dnešnom súboji Patrika Bačíka, no a ten od modrečiari prestrel všetko, čo mu stalo v ceste. Možno, že ten puk ešte bol tečovaný, ale vyzerá to tak, že to je čistý priestrel a Patrik Bačík tak dosahuje gól, po ktorom Slovan vyhráva 4-0. Je to pre neho 5. zásah v tejto sezóne, celkovo 18. bod v 48. dueli. Dobre, teraz zapracoval Oško, sa však nedostal až k dropovi. Brad Carson, stav Slovan, Mikuláš. Je to tak. A ďalej Žiga Pance. Od z útočnej tretiny vykorčiloval až k brankárovi Brastovi. Slovan však opukne prišiel. Štajno. Mesároš. Presne na Ziga. Rozhrávať bude Mezovský. Michalík. Pekne priťukol tam Ašimu. Ten však už nie tak ideálne Michalíkovi, ale to bol bližšie pri puku ako Štajnoch. Opäť Markus Michalík. Kombinoval teraz Bozoňom. Je však presne a tak Urbánek môže nahadzovať dopredu. Spoločne so Sampierom išli až k hostujúcej bránke, ale tam bola presila Liptákov. Huna snažil sa prepasírovať puk na Lišťáka. Urbánek. Nepresne a tak sa píska za zakázané uvoľnenie. 9 minút a 9 sekúnd pred koncom prostredného dejstva sa hrá presťahuje naspäť pred brankára Berryho Brasta. Ten zatiaľ drží čisté konto, musel však predviesť už viacero dobrých a pohotových zákrokov. Pomohla mu aj žrtka po strele Michalíka. Je to teda iba hra na jednu bránku. 36-ročný Berry Brast, po tom, čo Slovanie SU bol veľmi dobré meno počas pôsobenia v KHL, tak v tejto sezóne v slovenskej extralíge nastúpil, alebo toto je pre neho 28. duel, priemer zatiaľ 1,83 gólu na zápas, 93,2% úspešnosť zákrokov, potvrdzuje tak, že patrí k najlepším brankárom aký kedy, alebo najlepším legionárem aký kedy vôbec niekedy na Slovensku pôsobili. Na druhej strane Bondra, gól 5-0. Tak ten gól ostroj Slovana pokračuje aj v prostrede tretine. Chvíľu to trvalo Slovanistom po tom, čo hrali v takom voľnom tempe. V priebehu 2 minút teraz pridávajú 2 góly. Slovan veľmi rýchlo sa dostal do útočnej tretiny. Tu si to všetko môžeme pozrieť. Prihrávka na Bondru, ktorý mal pred sebou poloodkrytú bránku a Kapičák piatýkrát kapituluje. V
Hostujúci hráči prišli povzbudiť aj svojho brankára, mladúčkeho Mateja Kapičáka, ktorý je iba na začiatku svojej kariéry a tak trošku si bude musieť dnes vyžrať aj tú nováčikovskú daň, zažiť takýto súboj na ľade Slovana. Posledný duel pre Liptovský Mikuláš v tejto sezóne, rozhodne mu niečo závidieť, ale to patrí k športu, patrí to aj pozícii mladého začínajúceho brankára, aspoň sa trošku ostrieľa, získa pre ňo extrémne cenné skúsenosti. Teraz sa prizerá tomu, ako sa bude hrať presilová hra, rýchlo korčuluje na vlastnú striedačku po faule Marka Viedenského za hákovanie si. Domáci útočník pôjde oddychnúť na trestnú lavicu, a to bude ideálna príležitosť na to, aby slovanisti mali možno trošku problémy vzadu a naopak Liptáci strelili zatiaľ svoj prvý úvodný gól v tomto zápase. Mikuláš, Sedílec. Reklamná prestávka. Poďme sa ešte raz pozrieť na ten gólový film. Z posledných minút Patrik Bačík takýmto spôsobom od modrej strela, krásny vinkel do ľavého horného rohu bránky Kapičáka, 4-0. To plynula 30. minúta, no a 32. Kytnár nabil Bondrovi a domáci útočník sa mohol tešiť z gólu na 5-0. Radovan Bondra, ktorý mal fantastický vstup do sezóny, patril k najlepším hráčom. Potom sa trošku jeho gólo a bodostroj zastavil. Ale rodák z Trebišova, ktorý má bronz so slovenskou juniorkou, tou partiu okolo Martina Revaja z roku 2015. V tejto sezóne v 46 dueloch dosiahol na svoj 10. presný zásah. A okrem toho 14 asistencií, dokupy teda 24 bodov. Liptáci vyhrali boli, nechaj. Jeho strela, pohotový zákrok brankára Brasta. Čas 31:35, vylúčený hráč Slovana Bratislava s číslom 25, Marek Viedenský, nečí trest, hákovanie. Tamáši a Sloboda pripravení na boli. Úspešnejší, síce domáci hokejista, ale Liptáci sú pri puku, nechaj. Pekná strela a ešte krajší Brastov zákrok, Lišťák. Súboj o puk v rohu kloziska, úspešnejší pre domácich hráčov, Carson odpaluje puk až brankárovi Kapičákovi. Nechaj. Naši, prenecháva Hunovi, ten však nepresne a tak minútu a 15 sekúnd pred návratom Viedenského na ľad budú Liptáci začínať ďalšiu útočnú snahu až spoza vlastnej bránky. Huna, pekná individuálna akcia Rudolfa Hunu, Brastovi vypadol puk, Nemec. Huna ho zachytil naspäť na Nemca. Liptáci sú teraz dobre rozložení. Roman na modrej čiare, voľný, čakal na prihrávku, ale od Lišťaka ho nedostal. V tejto chvíli Roman pri puku, Lišťak nemal to na strelu z prvej. Pekná prihrávka na Hudu, ale nebola to presná strela. To bola dobrá príležitosť, pekne si vymienali teraz hostujúci hráči puk. Ešte majú 30 sekúnd na to, aby sa dokázali presadiť v početnej výhode. Vybíral. Boj s Kučným. Ustali to Liptáci a vybieral prihrávka na modru. Ešte zachytil Roman puk? Nie. Tak píska sa offside. 17 sekúnd. Ešte bude sledovať Marek Viedenský hru z trestnej lavice po tom, čo na modrej čiare nedokázal skrotiť puk. Hostujúci obranca Michal Roman. No a tak sa bude vhadzovať o malú chvíľočku v strednom pásme. Číslo 13. Svoj darček si môžete prevziať po skončení stretnutia na VIP recepcii arény. Ďakujeme.
šedivý. Priamo na Bondrovú hokejku a dokonca v oslabení slovenisti môžu zaútočiť. Urbánek dokázal ohroziť brankára Kapičáka. Na druhej strane možnosť na rýchlu kontru. Nechaj. Uhrík. Veľmi dobrá práca Bondru. A slovenisti už v plnom počte. Kučný teraz tam trošku potočil hostujúceho Adama Halušku. Zakázané uvoľnenie, hra sa nasťahuje naspäť pred Berryho Brasta. ...v spojitosti so štvrtým gólom Slovana Bratislava. Štvrtý gól v čase 29.08 dal hráč číslo 7 Rado Poliš. A tak je tu zmena zápisu, predsa len Bačíková strela z 30. minúty nebola čistý priestrel, ale bol tam teč, postaral sa len Radovan Poliš, takže Bačíkár sa asistenti a do záznamu, do zápisu si zapíšeme meno Radovana Poliša. Prenechal Romanovi. Prišiel do plných a takýmto spôsobom si chcel nahodiť, ale dobre tam zapracoval hokejko brankár Brast. A na druhej strane krásna prihrávka dopredu na Abdula. Nepridáva však svoj druhý gol v tomto zápase. Minul bránku Mateja Kapičiaka. Poďme sa ešte raz pozrieť na obrovskú príležitosť domácich hokejistov. Krásna preniková prihrávka do jazdy na Abdula. Kapičák však ani zasahovať nemusel, pretože tá strela išla tesne vedľa ľavej žrtky. Bačík, Carson, jeho strela. Ešte Zigo našiel si tento odrazený puk. Teraz opäť pridáva trochu na tempe a snaží sa streliť ďalší gól. Ešte udržal pásmo Abdul. Po ňom Zigo. Na modru na Bačíka. Ten teraz obohral piatku a peknou prihrávkou našiel Abdula. Jeho strela neskončila to však šiestým gólom. Zigo. Pánce bol na chvíľočku sám na modrej čiare, ale Abdul dostal prihrávku, pekne sa uvoľnil a tentokrát sa už presadil Indži Abdul, 6-0. Krásna individuálna akcia, technika Indžicha Abdula, ktorý potvrdzuje, že v tejto sezóne má fantastickú formu. Poďme si to ešte raz pozrieť. Prebral puk, takýmto spôsobom sa zbavil Michala Smutného a on môže zostať smutný, pretože Abdul ho obohral ako malého chlapca. Už potom len brankár Kapičák mohol byť posledná inštancia, to sa nestal a tak Slovan vyhráva 6-0. No a fanúšikovia Bratislave už začínajú možno trošku odvážne pýtať si desiatku. Indži Abdul si vylepšuje svoje osobné štatistiky. 21. gól v tejto sezóne pre neho. Čase 35.14 dáva Slován, ak dobre počítame, už šiestý. A svoj druhý dnes dáva naša 23. Indřich. A Indrovi asistoval tvorný nahrávač, parťák z útoku 24. Tomáš. Stav Slován. Mikuláš. Indřich
Chapu, tak ešte môže vlastne trošku ponaháňať Elena McPhersona o tom, kto bude najproduktívnejším mužom po základnej časti, pretože McPherson má svojom konte 60 bodov, Abdul 58. Nie je nikde napísané, že Abdul ešte 2 body v tomto zápase nemôže získať. A obidva je aktuálne na konte 21 gólov. Sároš takisto sa snažil dostať do ideálnej streleckej pozície, ale jemu to tentokrát nevyšlo. Nemec. Na druhej strane bol Michalík, ale opuk prišiel. Kapičak prenecháva. Zakázané voľne sa nepískalo. Bondra trielil za pukom a tak radšej hostujúci brankára ho prikryl do svojej lapačky. Znova pri puku a nasťahovaný pred hostujúcim brankárom. No, teraz trošku mantinel si zahral s liptákmi a pomohli Michalík, trieli za pukom a pred ním Brast. Urbánek. V strede mu korčuluje Saint-Pierre, on si chcel vybrať Bondru. Bola to však ideálna pozícia, Saint-Pierre bude pri tomto puku prvý. Urbánek. Necháva Saint-Pierrovi. Urbánek. Na druhej strane Michalík, ale ten už bol na ľade pomerne dlho a tak išiel striedať. Brastovo vyhodenie zachytil piatka. Lištiak. Vybíral pred bránkou, sa snažil tečovať. Piatka. Prepúšťal Lišťák súboj s Kytnárom. Kytnárovi, ktorý má v dnešnom súboji na adrese kapitánske C-čko, tam prišiel na pomoc aj Bačík a už slovanisti sú na druhej strane. Štajnoch. Jeho nahodenie tesne vedľa. Žitný spoločne s Kytnárom. Štajnoch, Viedenský, Štajnoch si pýta strelu, teda pukla strelu z prvej, ale slovanisti to teraz kombinujú dorážky. Kapičák fantastickým spôsobom teraz zasiehol a rozhodcovia prerušujú hru. Minútu a 31 sekúnd pred koncom prostredného dejstva mal Slovan veľkú príležitosť za to, aby strelil 7. gól, ale Matej Kapičák bol teraz hrdinom svojho mužstva. 4697 fanúšikov sleduje Ternier Liptovského Mikuláša s touto sezónou, no a pre bratislavský Slovan tá záverečná fáza a pasáž sezóny ešte len príde. Detva stále vyhráva nad Banskou Bystricou 1-0, tam už je po druhej tretine. Ak by tento prekvapujúci výsledok zostal, tak Slovan by sa stal víťazom základnej časti a do nadstavby by išiel z prvej pozície a so ziskom 100 bodov. Šimon Petráš, takisto si zahrá aj 13. útočník v drese Slovana. Mesároš a gól! Andrej Mesároš si nakorčuloval medzi kruhy. Vieme o ňom, že ako obranca neraz má útočné chuťky, ktoré teraz potvrdil. Pekným spôsobom sa uvoľnil rodák z Považskej Bystrice, ktorý dosiahol 7. gól svojho mužstva v tomto zápase. Pre neho tretí presný zásah v sezóne v 44. dueli. Toto spôsobom vymietol všetky pavučinky Kapičákovej bránky. Stále sa na ňa pozerám, či náhodou už sa nestiahne dole, alebo možno brankár Tomkoho na tretiu tretinu pošlo si oddychnúť a
poslal by do bránky s číslom 50 Jaroslava Melnu, bol by to pre neho určite veľký zážitok. V každom prípade skóre 7-0, tá desiatka môže byť na spadnutie. Zigo. Energicky sa ohnal o tieto prihrávku, ktorá po ochrannej sieti sa skrozla mimo hraciu plochu a tak sa bude hádzovať v strednom pásme. Príležitosť Liptákov, že by Rudolf Huna trieli dopredu. Stále drží puk hostujúci kapitán Jazovský. Trčovaný pokus, ešte je tu veľká príležitosť. Osamotený dostal na chvíľočku pred Brastom Tamáši, ale nedokázal sa dostať do koncovky. Zigo prenecháva Šedivému. Ten nabíja Abdulovi, ale nemal rýchlosť teraz Jindřich Abdul na to, aby sa dostal do ďalšieho breaku. Sedem sekúnd ešte. A pôjdeme do druhej prestávky. Slovan vyhráva 7-0. A na Buli ide hrať s číslom 7. Radova Fuliš, autor štvrtého zásahu, po tom, čo to dodatočne štatistici odhalili, že tečoval strelu Patrika Bačíka. Carsonovo nahodenie, aby tých sedmičiek nebolo málo. Carson na adrese 77. Ale už viac akcií nikto, či už hráčov, ktorí majú na adrese 7 alebo 77 v prostrednom dejstve, nepridajú. Slovan vyhráva nad Liptovským Mikulášom 7-0. V druhej tretine to najskôr vyzeralo trošku na pokojné dejstvo, ale Patrik Bačík strieľal od modrej a prišiel tam teč Radovana Puliša. To bolo v 30. minúte, 32. Radovan Vondra 5-0. V 36. minúte Jindřich Abdul svojím druhým gólom v tomto zápase zvýšil už na 6-0. No a v čase 38-50 pridal Andrej Mesároš 7. gól. No a s týmto konštatovaním sa zatiaľ s vami lúčime. Slovan vyhráva nad Liptovským Mikulášom 7-0. Asi jediná otázka, padne desiatka? Uvidíme, o 17 minút sme naspäť. Určite buďte o niekoľko minút na svojich miestach. Chvíľočku sa začne tretia tretina zápasu medzi Slovanom Bratislava a Liptovským Mikulášom. No a aj podľa výsledku, ale aj herného prejavu jedného či druhého mužstva sa dá skonštatovať, že je to zatiaľ viac menej taká hra mačky s myšou. 7-0 výsledok po 40 minútach. Slovan hrá možno na 50%. Aj tomu zatiaľ stačí, ale dalo sa to aj očakávať a bolo to zrejme a pochopiteľné. Predsa len Liptovský Mikuláš sa lúči so sezónou, hrá tu s viacerými juniormi, mladými chlapcami. No a tak je pochopiteľné, že aj góly museli prísť. V druhej tretine sme čakali na úvodný zásah do 30. minúty, kedy najskôr Carson nabil Bačíkovi jeho strela a ešte tesne pred brankárom Matejom Kapičákom jemne ťukol do toho puku Radovan Puliš. Bolo 4-0. V čase 31-18 pridal 5. gol Radovan Vondra, ktorý zužitkoval prihrávky Romana Žitného a Milana Kytnára. V 36. minúte sa po niekoľko násobnom zastreľovaní takto presadil Jindřich Abdul, prebral puk od Tomáša Ziga,
Poliaky sa zbavil Michala Smutného a strelil 6. gól. No aby toho ešte nebolo málo, tak v čase 38:50 takto zostal nekrytý obranca Andrej Mesároš, ktorý dosiahol svoj tretí tohto sezónny presný zásah a 7. gól Slovana v prebiehajúcom zápase. Fanúšikovia tu v Bratislave si už dvakrát zakričali 10-10, tak uvidíme, či sa ich očakávanie splní a dočkáme sa 10. gólu a dočkali sme sa zmeny v bránke, pretože Barry Brast si oddychne a do bránky bratislavského Slovana na tretiu tretinu prišiel Roman Sabo. Tu sa na ňo pozeráme. Tak vyskúša si aj tento muž, aké to je zachytať si v tejto sezóne v Slovane. No ale veľká zmena aj v bránke Liptovského Mikuláša s číslom 50 Jaroslav Melna, ktorý po viac ako 13 rokoch si zachytá v slovenskej extralige. Tak to je pekný príbeh a pekná záležitosť. Obaja, tak trošku mi to pripomína All-Star Game, kedy sa takto zvyknú vymeniť brankári. Na jednej strane Sabo, na druhej strane Melna, bude veľmi zaujímavé sledovať jedného aj druhého. Tretia tretina zápasu medzi Slovanom a Liptovským Mikulášom sa začala. Liptáci okamžite pri puku a hneď prvá strela na Romana Saba, 19-ročného Bratislavčana, pre ktorého je to debut medzi seniormi. Tak, takisto veľká premiéra, no a pre hostujúceho brankára to síce premiéra nie, ale možno predsa len aj on má trošku roztrasené kolena a predsa len už vo veteránskom veku. A takto dostal príležitosť na posledy v sezóne 2006-2007 Jaroslav Melna medzi seniormi. Odtedy 37-ročný veterán chytáva len za Liptovský Mikuláš B v 3. lige a teraz si teda zachytá 20 minút v rámci dernier Liptovského Mikuláša v tejto sezóne extraligy. Tance. Abdul. Abdul na Ziga. No, na to zvládol. Bačík. Jeho strela od modrej. Oh, ten puk trošku nepríjemne trafil Mezovského, ale hostujúci obranca sa oklepal a obklepe sa teraz aj Michalík po tom, čo ho zrazil Štajnoch tvrdým spôsobom, ale všetko v rámci normy a povolených pravidiel. Ale pukmal ďalej bližšie, prvý teda bol pri ňom hostujúci obranca Tomáš Bozoň. No už sa zdalo, že Oško bude môcť korčuľovať s pukom dopredu, ale napokon sa ozval rozhodcovský hvist a po odohrate 90 sekúnd prosto tretej tretiny Slovan naďalej drží pohodový náskok 7-0. Kučný posunul puk na Šedivého. Naspäť na Kučného. Kytnár. Slovan začína túto akciu z hĺbky vlastnej obranej tretiny. Uhrík, ale ďaleko puk nedostal, iba ku Kytnárovi. Viedenský. Pekne sa teraz obtočil Marek Viedenský. Pred brankou bol spoločne s Kytnárom a veľmi dobrý zákrok Melnu, tak ten si prechádza náročnou situáciou, naskočil do rozbehnutého zápasu za stavu 0-7 z pohľadu Liptovského Mikuláša, ale takýmto spôsobom dokázal bez problémov pokryť túto situáciu.
Sloboda. Na krídle voľný Matoušek. Nedostal sa k tomu puk. Navyše Slovanisti nemôžu hrať. Pískal by sa offside. Tamáši. Nechal dojazdy Nemcovi. Roman dobre zabojoval. Ale Carson pred Rudolfom Hunom. Bačík. Žiga Pance iba jemne tečoval jeho prihrávku a tak hra pokračuje ďalej. Vybíral v náročnej pozícii, ustal to Ošková, prihrávka dopredu. Haluška nezachytil prihrávku a tak si popuk prišiel Zigo, ale iba ho odozdal na druhú stranu. Nemec. Uhríková strela. Neprešla až k Sabovi. Sigo. Abdul. Ten určite má chuť na hat-trick a aj sa o neho teraz pokúsil. Veľmi dobrý Melnov zákrok. Nechaj. Súboj jedného proti jednému. Ceštajnocha vystrelil. Sabo zasahoval ľavým betónom. Mesároš. Počka, kým mu spoluhráči prestredajú, ale síly posiela na ľadovú plochu aj hostujúci Liptovský Mikuláš. Tá 5. minúta stretnutia, Slovan naďalej vyhráva nad Liptovským Mikulášom 7-0. Zmena na jednej a na druhej strane v bránke. Kapičáka vystriedal Melna, Prasta, zase Sabo. Dropa. Honem Huna. Prihrávka na Michalika neprešla. Tak Šedivý spoločne s Kučným. Tamáši na malú chvíľočku zachytili prihrávku aj na druhý krát. Alex Tamáši dobre zapracoval v strednom pásme. Michalík už trieli za pukom, ale bližšie k nemu má Kučný. Bondra. Pardon, Urbána. Kučný. Jeho nahodený pokus. Saint-Pierre chcel dorážať, ale Melna všetko prikryl. A naďalej si tak drží čisté konto. Žitný. Na modrej čakal na prihrávku Carsona, ale nedostali ju. Žitný teraz prenechal Bačíkovi. Bačík Viedenskému. Opäť Žitný. Viedenský. Slovanisti točia svojich súperov. Bačík. Pekná súhra. Kytnár. Ale Kytnár, ktorý sa dostal k strele, gól! 8-0. Milan Kytnár prekonal hostujúceho brankára Jaroslava Melnu, keď si spoza svetine nového muža v litovskej bránke pekne nakorčuloval a backhandovou strelou pomedzi betóny strieda 8. gól tohto zápasu.
opäť sa to tu ozýva. 10-10, už len 2 góly, viac ako 14 minút. To vôbec nie je Mission Impossible. Slovan už v tejto sezóne jeden dvojciferný výsledok tu na Bratislavskom ľade dosiahol. Detve nasúkali zverenci Romana Stantina 11 gólov. Tak uvidíme, či sa hecnú a prekonajú svoje tohto sezóne maximum. Puliš. Matoušek. Naspäť na Puliša. Svoboda. Si nakorčoval medzi kruhy, vystrelil Melna a jeho pohotový zákrok pravým betónom. Patrik, aj 25-ka, Marek, stav. Stajno naberá rýchlosť, zatiaľ drží puk, posúva Abdulovi. Abdul jednou rukou sa pokusil hroziť hostujúcu bránku, ale tam bol veľmi malý priestor na to, aby uspel. Slovanisti však hrajú aktívne a je to tento raz už v tretej tretine to začal vyzerá akurát na one team show. Zigo. Abdul. Pred bránkou sa Pánce snažil tečovať. Opäť Žiga Pánce v súboji. Mezovský mu znepríjemňoval život. Abdul. Pánce. Tam bude pripravený Kučný, teraz pri puku. Nahadzuje. Pekný teč od Tomáša Ziga. Román nedokázal vyhodiť. Slovanisti nepúšťajú svojich protihráčov vôbec k tomu, aby sa vlastne dostali iba z obranej tretiny. Nie to ešte, aby vôbec mohli pomýšľať na nejakú akciu. Opäť Michalík nedokázal vyhodiť. Mezovský. Na tretí pokus to až vyšlo Liptákom. Posiela nala čerstvé sily. Kučný. Carson. Bondra posúva sám sebe vlastne dopredu. A vyberá sa za pukom Urbánek, jeho príležitosť, výborný Melna. Sampier. Bondra. Sampier chcel ísť pred bránku na teč, ale bola to príliš dlhá prihrávka. Tak v týchto chvíľach je to taká improvizovaná presilovka, alebo vyzerá to, ako by Slovan hral neustále presilovku. Stále nasťahovali pred hostujúcou bránkou. Veľká aktivita už domácich hokejistov. Tam ani nie, ale nie je sa čomu čudovať. 10 minút, 45 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Slovan vyhráva nad Liptovským Mikulášom 8-0. Nemajú sa kam Belasi ponáhľať navyše. Banská Bystrica už otočila priebeh zápasu. Detve vyhráva 2-1, tak to vyzerá tak, že Slovan skončí na druhom mieste. Bystrica bude mať 102 bodov, Slovan 100. Sároš. Potom Kytnár. Šimon Petráš. Pekne Kytnárovi naspäť. Ten chcel pridať v krátkom slede druhý gól. Potom, čo strelil 8. presný zásah svojho mužstva. Mal na hokejke aj ten 9. Takže by ojedinený útok hosti Tamáši. Nechaj. A dokázal poslať puk na Saba, hoci to bola iba taká propagačná strela, keďže mu nesadol ideálne puk na hokejku. Žitný. Bol sám proti presile. A tak ho puk prišiel. Pekne sa teraz Michalík uvoľnil. Huda! Po veľkej príležitosti hostujúci kapitán Rudolf Huda prestrelil Sabovú bránku. Tamáši tam teraz dobre zapracoval, ale už sa opäť valí ďalší útok na druhej strane. Matoušek. Puliš. Tropa
Lipta ho veľmi dobre zablokoval, nepustil ho ani k strele, ani k prihrávke a Liptáci sú na malú chvíľočku iba pri puku, vybíral ho, dozdal Kučnému. Puliš. Matoušek. Matoušek sa natlačil pred Melnu, ale nedokázal streliť 9. gól. Carson, jeho strela od modrej, vypadol hostujúcemu brankárovi puk a je to gól. Tomáš Matoušek, 9-0. Minúta 38 sekúnd ešte zostáva do konca tretej tretiny. Slovanisti strieľajú 9. gól. Konkrétne sa on postaral Tomáš Matoušek. Pozeráme sa už na tú koncovku, kedy dotlačil vyrazený puk brankárom Melnom. Už pohodová pozícia pre 27-ročného rodáka z Banskej Bystrice. Tomáš Matoušek strieľa 8. gól v tejto sezóne v 42. zápase. No, cieľ Slovana už je jasný. Jednoznačne si domáci chcú ísť po tú desiatku. Pance. Štajno. Po ňom Abdul. A nemyslím si, že je otázne, či Slovan strelí desiatý gól, ale kto strelí ten desiatý gól. Už po niekoľkýkrát v tomto zápase ukázal, že vie byť poriadne tvrdý a teraz si to odniesol Jakub Nespala. Michalík. No ale išiel sám proti trojici protihráčov, tak Abdul, Zigo. Opäť Jindřich Abdul, ale puk mu poskakoval pred hokejko a tak o neho prišiel. Sároš. A Slovanisti môžu ísť traja proti dvom. Bondra. A je to 10. gól. Tak, tým autorom je Radovan Bondra. Slovan Lipkovský Mikuláš 10-0. Dámy a páni, to je hokejová poprava v priamom prenose. No a teraz prichádza druhá otázka. Prekoná Slovan 11 gólovú nádielku Detve, alebo nie? Tak poďme pekne po poriadku. 10 stupňov Kuzlatej má svoju zastávku na čísle 9, takže najprv 52 minúta, 33 sekunda a 9. gól Slovan dáva 27. Tomáš Matouškovi asistovala 77. Brett Carson. Litovský Mikuláš si berie oddychový čas a hostujúci tréner Anton Tomko aspoň trošku ešte chce namotivovať svojich hráčov, nech z toho nie je ešte väčší debakel. 7 minút a 27 sekúnd do konca tretej tretiny, to je ešte veľa času na to, aby Slovan strelil pokojne 2-3-4 góly a bola by z toho ešte väčšia potupa pre hosti. Slovan Mikuláš. Tak jest.
Kučný. Tak, na držanie puku je to tak 90% na 10. Na goli 10-0 a ďalší útok domácich sa valí. Petráš. Kytnár prenecháva Petrášovi. Šimon Petráš sám sa takto uvoľnil. Už teraz ani nemusel prihrávať. Carson to mal totiž na opačnú stranu. Keďže je pravák, tak tá prihrávka mu nesadla ideálne. Presná rozohrávka Bretta Carsona. Hra sa na malú chvíľočku presťahuje pred domáceho brankára Romana Saba. Matoušek. Dvaja liptáci pri ňom a odzbrojili ho od puku. Michalík. No ale išiel hneď do dvojice protihráčov a to je veľmi náročná situácia pre hokejistu Liptovského Mikuláša. Ale pekne teraz Markus Michalík na malú chvíľočku zabojoval, ale už sa musí poberať naspäť, pretože sa valí ďalší útok. Sloboda. Puliš. Bránkou zo Slovanistov nikto. Vybíral. A offside. Reklamná prestávka. Minúta 20 sekúnd do konca tretej tretiny. Pri puku Mesároš. Abdul. Ten chce určite dosiahnuť na hat-trick. Zigo na ďalší gólik a ani jedna z týchto. Premi sa teraz nepotvrdila, ale Slovanisti dostávajú opäť v akcii v útočnom pásme. Štajnoch. Krásnym spôsobom sa zbavil trojice protihráčov. Zigo. Chcel takto mantinel priťuknúť Abdulovi, ale ten bol preň ďaleko od puku. A tak Lišťák vyviedol puk a dostal sa až k brankárovi Sabovi. Ten končí v jeho lapačke. Strelila tretí gól na ľade Detvy. A tak je už jasné, že Barani sa stanú víťazmi základnej časti, alebo teda z dlhodobej súťaže pred nad stavbou. Thank you.
Urbánek. Pekným spôsobom sa dostáva dopredu, nabíja Kučnému, 11-0. Krásna akcia Jakuba Urbánka. Ako na zlatom puku sa dostal Jiří Kučný puk. A je z toho vyrovnanie. Gólové kanarády zo zápasu s Detvou. Nuž, 4 minúty 32 sekúnd. Prvá tretina 3-0, druhá tretina 4-0, tretia tretina 4-0. Uvidíme, či tu bude postupka 3-4-5 a Slovan dosiahne rekordné víťazstvo v tejto sezóne. V tejto chvíle vyrovnal svoj zápis z duelu s Detvou. A tu je strelecký pokus hostí. Sympatické, aby sa dopriali tak, aby dali ten jeden gólik, mali niekoľko šancí, nie je to úplne jasný súboj, že by Liptáci prakticky boli bez šance na strelenie gólu, ale na šance, ani na nejaké zbožné priania moje či fanúšikov Liptovského Mikuláša sa rozhodne nehrá. Hrá sa na góly a aktuálne slovanisti sa naháňajú za tým 12. Žitný. Štajno. Opäť Martin Štajnoch. Pekne si zasekol, prihrávočka, Žitný v obrovskej príležitosti na druhý krát. Melna fantasticky. Liptáci teraz bojujú, srdnato už nechcú pustiť ďalší gól do svojej siete. Kytnár. Tačík. Kytnár. Štajnoch. Martin Štajnoch dostáva sa do streleckej príležitosti. Melna bez hokejky, napriek tomu dokázal chytiť. Teraz je to oheň a síra pred Liptáckou bránkou. Ďalší strelecký pokus, tak teraz toto striedanie jednoznačne patrilo brankárovi Melnovi, ktorý si pripísal 4 či 5 úspešných zákrokov. Jaroslav Melna si zaslúži teraz potlesk na otvorené scéne. Ďalšia strela. Opäť úspešný zákrok Melnu. Na druhej strane nechaj sa pokusí zautočiť a ohroziť Saba. A predsa len prišiel aj strelovský pokus druhej a voľný Lištiak len tesne vedľa. Nemec. Ešte zachytil pásmo. Nespal a opuk prišiel. Tak Matoušek za vlastnou bránkou posúva na Mesároša. Šedivý, Puliš. Pekná individuálna akcia Puliša. Dokázal ohroziť Melnu, ale ten aj na dvakrát kryje teraz. Tieto sekundy rozhodne patria hostujúcemu brankárovi. Ďalšia prerušená hra po tom, čo opäť končí puk v lapačke hostujúceho brankára. No je to isté, tak brankár Melna má tento zápas v najvyššej súťaži po 13 či 14 ročnej prestávke. No, odchytal v sezóne 2006-2007 naposledy 6 duelov. Rozhodne na ne nezabudne. Thank you.
Hrajú sa posledné dve minúty tretej tretiny. Sa očkom vlastne pozrieť na Jaroslava Melnu a jeho zápasy, ktoré odchytal v sezóne 2006-2007. Na papieri bolo 7, gólový priemer 4,48, 88,8% na úspešnosť zákrokov. Proti Žiline, Popradu, Nitre a aj Slovanu si zachytal v tej sezóne vždy ako striedajúci hráč. Pamätné duely pred pár rokmi. Jeden jediný zápas v svojej kariére medzi seniormi odchytal celý. A to proti Žiline pri víťazstve 3-1. Zigo. Abdul. Ospravedlňujem sa, beriem späť. Bola to prehra 1-3. Takže na víťazstvo medzi seniormi stále čaká. Asi sa ho už nikdy v kariére ani nedočká. No, priestor prevybírala. Kľúčkov sa chcel zbaviť Carson, ale dostal sa akurát do rohu Kloziska. V tejto chvíli sa už začala posledná minúta zápasu a tretej tretiny. Posledná minúta pre Liptovský Mikuláš v tejto sezóne a uvidíme, či to bude vyrovnanie tej gólovej nádielky Slovana zo zápasu s Detvou, alebo sa predsa len ešte podarí Belasim streliť jeden gól a prekonať svoj rekord z tejto sezóny a dosiahnuť triumf 12-0. Strieľal od modrej, teraz si trošku vymenil pohľad. Aj nejaké slovko s Carsonom, ktorý čakal prihrávku, chcel páliť z prvej. 38 sekúnd pred koncom zápasu. Urbánek pripravený na boli. Liptáci odpalujú, ale iba na ďalšie zakázané uvoľnenie získali 5-6 sekúnd dobrú, už len 32,7 sekundy a skončí sa sezóna pre Liptovský Mikuláš. Sampier úspešný na boli, po ňom Bačík. Nadále Patrik Bačík. Drží puk za bránkou. Nemec ho tam poriadne masíroval na mantinela. Získal puk pre svoje mužstvo, ale Urbánek ešte dokázal zachytiť na modrej. Urbánek, jeho strela, tesne vedľa. Posledných 10 sekúnd, už to tak vyzerá, že Slovan tento zápas vyhrá. A ešte tam bude, nebude bitka. Uhrík v objatí so Sampierom. Rozhodcovia sa zatiaľ na to iba pozerajú. Posledná sekundička. Bondra tam ešte trošku prišiel upokojovať vášne, ale už to tak vyzerá, že nič zásadné by z toho nemalo byť. 26. novembra vyhral Slovan nad Detvou 11-0. No a 21. februára sa výsledok 11-0 opakuje znova. Tentokrát s Liptovským Mikulášom. Barry Brast prišiel po puk a ide ho odovzdať brankárovi Romanovi Sabovi. Spolu sa vlastne títo dvaja postarali o shutout. Slovan víťazí nad Liptovským Mikulášom 11-0 pre hosti. Je to koniec sezóny. Končia ročník 48 odohraných zápasov zo skôr 78-186. Získali len 35 bodov, 8 víťazstiev v riadnom hracom čase, 3 po predĺžení či nájazdoch, 5 krát prehrali po predĺžení nájazdoch, 32 prehier v riadnom hracom čase, suverene najhorší výsledok. Urbánek, Zigo, Abdul, Puliš, Bondra, Abdul, Mesároš, Kitnár, Matoušek, Bondra, Kučný, to je menoslov hráčov, ktorí sa dokázali presadiť medzi strelcov gólov. 11 zásahov, tak poďme sa pozrieť na celý gólový film v čase
1-17 otváral Jakub Urbánek. Účet tohto zápasu počas presilovej hry 1-0. 0, 15. minúta a 9. sekunda. Nikto nevedel odstaviť od puku Tomáša Ziga. Ten dokonca s dvomi hokejkami zakliesnenou piatkovou a svojou vlastnou dokázal streliť druhý gól. Do konca prvej tretiny to však ešte nebolo všetko, pretože takto Indřich Abdul prebral puk na útočnej modrej, no a krásnym spôsobom si vychutnal brankára Kapičáka, strelil gól na 3-0. V tretej tretine sme čakali na gól až do 30. minúty. Pačík strieľa od modrej, Puliš jeho strelu jemnolinko ešte pohladil, no a tečovaným pukom strelil štvrtý gól zápasu. 31-18, Radovan Bondra 5-0. Z užitkovou prihrávky Romana Žitného a Milana Kytnára. Na svoj 10. presný zásah v tejto sezóne Indřich Abdul. A druhý gól jeho v tomto zápase, tak krásnym spôsobom sa uvoľnil. Obohral súperovho obrancu Michala Smutného a dosiahol poltuctový gól v čase 35-14. Do konca prostredného dejstva sme ešte spoznali jedného strelca, bol ním Andrej Mesároš. 38-50, Marek Sloboda mu nabil od mantinelu. A obranca Andrej Mesároš svojím tretím tohto sezónnym gólom zvyšoval už na 7-0. No a v tretej tretine, po tom, čo Kapičáka nahradil Melna, prvý, kto ho prekonal, Milan Kytnár, dnes zaskakujúci kapitán za zraneného Michala Sersena. Čase 45-44, to bolo 8-0. 51-22, Tomáš Matoušek dorazil Pulišovú strelu 9-0. Tedy bola už len otázka času, kedy a kto strelí 10. gól. No a na túto otázku dal odpoveď veľmi rýchlo Radovan Bondra. Čase 52-33 takýmto spôsobom dokázal prepasírovať puk za brankára Melnu. No a bolo 10-0. Do konca tretej tretiny sme videli ešte jeden gól. Jakub Urbánek, ten, ktorý vlastne otváral gólový film tohto zápasu, krásnym spôsobom sa uvoľnil, nabil Jižimu Kučnému. No a ten v 56. minúte uzavrel skóre zápasu na 11-0. S týmto konštatovaním a ešte raz pri pohľade na gólový film sa s vami lúčime. Pre Liptovský Mikuláš sa sezóna skončila, naopak pre Slovan sa to najdôležitejšie ešte len blíži. Najskôr nadstavba a potom súboje v play-off. Slovan Bratislava 11-0 zdolal Liptovský Mikuláš. Prajeme vám ešte pekný zvyšok večera a pri hokeji niekedy zasa do počutia.